na leto, dajú si dole ponožky. To je celý príbeh. A my vojdeme, pozíme do tej kúpeľne a zbadáme tam tú žiletku. Ako tam spinka. A už sa na nás usmieva, lebo vie, že to budú hodiny toho holenia, lebo počúvajte, my chlapci, my máme približne chlpy na tých istých miestach ako vy. Kedy sa dohodlo, že my máme byť oholení? Kedy sa to dohodlo? Viete, čo to je roboty? A hladké nohy, ale husté vlasy. Na ženskom tele nie je jeden kúsok, ktorý netreba, že oholiť, ohopolovať, alebo zastrihnúť. Nie je. A to milujem, keď niekto povie, že Boh je žena. Žiadna žena žene by nedala chlp, ešte aj na bradavku. To ste vedeli, že sa môže stať? A keď ho tam máte, ho nemôžete vytrhnúť. A ho tam stále mám. Prsia, ináč to je ďalšia skvelá téma. Ja neviem, či to aj vy tak máte, ale ja mám jedno väčšie ako druhé. Jedno je menšie, neviem, čo sa im stalo. Či sa pohádali niekde v puberte, niečo sa tam stalo, jedno raz to ďalej, toto ostalo tam. Neviem, čo sa stalo, bola som s nimi na kontrole, lebo však sú dve. Odporúčam aj vám, dievčatá, objednajte sa, hlavne preto to hovorím ten vtip. Ja som bola na kontrole a tá doktorka hovorí, že ľahnite si na bok. A tak, jak som si ľahla, tak to jedno to väčšie to tak spadlo, to malé tak ostalo tak stáť. On má 36. Áno, aby ste vedeli. Tak ja mu ale hovorím, ty zásobník na lieky máš? Lebo on už má ten ranieky obed, večer a pondelok, útorok. On potrebuje väčší zásobník na lieky. Ja som išla do lekárne, pýtam sa tej lekárničky, hovorím jej, čo mne treba. Tá pozerá na mňa, zás vystrašená, že jak väčší zásobník. Však to, čo on má doma, to býva na vratnici, v domoch dôchodcov. Tu už väčší nemáme, to už nedá sa väčší. Tak viete, čo som urobila? Tam som nabehla do Hornbachu. Taká komoda na šrobováky. Z toho žere lieky. Odporúčam. Počúvajte, opatrne našlapujem. Opatrne. Aj keď rada by som sa pozrela, aký koberček máme na ministerstve kultúry. Nie, ja to hovorím hlavne preto a budem hovoriť aj tie vtipy, ktoré sú politicky podfarbené, aby sme ostali v tréningu. Aby sme sa vedeli na tom zasmiať. Nech sme z hoci ktorého tábora, tak to ide. Áno, ide to, lebo toto máme spoločné. Smiať sa chceme všetci. Vrátane mojej starej mamy, ktorá mala veľmi dobrý zmysel pre humor, keď mne povedala, že potrebuje muža kvôli ochrane. Ja môžem chodiť s Rottweilerom. A druhá vec, kto mňa unesie. Koľko ich bude. Nevšimnem si ich, keď pôjdu piati za mnou.